Čo sa deje všetci? Rýchlo si prejdeme, ako sa pripojiť k obchodovaniu s vašou novou výzvou za $25 000, alebo ak máte živý obchodný účet u konkrétneho brokera podľa vášho výberu. Ukážem vám, aké jednoduché je pripojiť sa a byť súčasťou platformy. Po prihlásení do akashix.com uvidíte v strede obrazovky, kde je váš účet. Ak nemáte pripojený účet, zobrazí sa len MT5 účet čaká. Ak máte TradeLocker, nebojte sa, ak vidíte MT, nemusíte pripájať MT5 účet. Najprv prejdite na kartu Začíname. Tam si vyberte jednu z možností MetaTrader 4, MetaTrader 5 alebo TradeLocker. Ak používate TradeX Mastery výzvu za $25 000, vyberte TradeLocker. TradeLocker vám naozaj pošle vaše prihlasovacie údaje. Použite e-mail, ktorý vám poskytli alebo ktorý ste zadali. Použite heslo, ktoré vám poskytli. Ja už mám svoje skopírované z e-mailu. Zo zoznamu dostupných brokerov vyberte TradeX Mastery. Potom v nastavení brokera zvolte účet výzvy. Po kliknutí na pripojiť by ste mali mať účet prepojený do 5-10 minút. Teraz sa porozprávajme o výzve, ktorú ste práve prepojili. Mnohí sa pýtajú na pravidlá a ako spravovať účet. Jedna z prvých otázok je, či je to časovo obmedzené. Mám určitý čas na splnenie výzvy? V TradeX Mastery nezáleží, ako dlho vám trvá splniť výzvu. Prvá fáza, jediné pravidlo je, že musíte zvýšiť účet o 10%, aby ste postúpili. Takže s účtom $25 000 stačí narásť o $2500. Ďalšie pravidlo je, že nesmiete stratiť viac ako 10%. Ak stratíte viac ako 10%, z účtu $25 000 prehráte výzvu. Tiež nesmiete stratiť viac ako 5% za jeden deň. Takže ak by ste stratili max $2500, prídete o účet. A ak by ste stratili $1250 denne, tiež prídete o účet. To sú jediné dve pravidlá. Ak zarobíte 10% na účte, postúpite do druhej fázy s novými pravidlami. Teraz stačí narásť o 5%. Opäť je to neobmedzené, na tom nezáleží a pravidlá pre stratu sú úplne rovnaké. Nesmiete stratiť viac ako 10% z účtu a nie viac ako 5% za deň. Ak prehráte v druhej fáze, dostanete nový účet v prvej fáze na ďalší pokus. Ak prejdete druhou fázou, viete, čo sa stane? Dostanete $25 000 na reálny účet na obchodovanie. Tých 25 000 sa nedá vybrať, ale zisk, ktorý vytvoríte, vybrať môžete. Ak zarobíte, 80% ide vám a 20% spoločnosti. Pravidlá pre stratu účtu zostávajú rovnaké. Často sa ma pýtajú, čo ak účet narastie na 30 000, 35 000 alebo 40 000 $, je to 10% z toho alebo z 25 000. Začínate s 25 000 $. Ak stratíte 10% z toho, čiže klesne na 17 499 $, prídete o účet. Denne však nemôžete stratiť viac ako 5% z celkového účtu. Nech máte na účte koľkokoľvek. Nemôžete stratiť viac ako 5% za deň. To sú v podstate všetky pravidlá výzvy, priatelia. Keď ho pripojíte a vrátite sa na hlavnú stránku, ukáže vám, že ste pripojení a váš zostatok. Viem, že tu píše MT5, ale to je v poriadku. V skutočnosti je to TradeLocker. Hore uvidíte celkový počet vašich obchodov. Zobrazí počet výherných obchodov, váš zisk a celkový rast. Pre tých, čo chcú vidieť svoje obchody, tu prichádza TradeLocker. Môžete ísť na tradelocker.com a použiť počítačovú verziu alebo si stiahnuť aplikáciu. Zadáte e-mail, heslo, ktoré dostanete a server pre TradeLocker je TAEPR. Uistite sa, že ste na demo účte, pretože to je server, ktorý používajú. Server, ktorý používajú pre prop firmu. Ak máte živého brokera, môžete prepnúť na živú časť a zadať tam údaje. V podstate TradeLocker je miesto, kde vidíte uskutočnené obchody. Tu môžete sledovať obchody, ktoré ste schválili cez Tap to Trade.
Tiež môžete vidieť uzavreté obchody, ktoré ste urobili. Keď prejdem na uzavreté pozície a rok, vidím obchody prijaté cez Tap to Trade. Tu som zarobil $60, $1100, $181 a $72. Ak chcete vidieť vaše obchody, môžete to urobiť tu. Po schválení v Akashix vás TradeLocker upozorní, keď je obchod na trhu. TradeLocker je oddelený od Akashix aj od Tradex Mastery. Tradex Mastery dáva fondy, TradeLocker zobrazuje obchody a Akashix ich poskytuje. Dúfam, že vám to pomohlo. Je to veľmi jednoduché a ľahké na použitie. Zdieľajte toto video s vašimi novými ľuďmi. Ak máte bezplatné členstvo, gratulujeme a vítajte v tíme. Som nadšený, že tu mám každého jedného z vás. Šťastné obchodovanie a uvidíme sa čoskoro. Prepísané pomocou https://jacker.otter.ai